a čakáme na to, kedy bude puk hodený. Začal sa súboj obrón, súboj medzi Švédskom a Kanadou. Javorové listy v tmavých dresoch naopak. Za bránku sa vydal Johansson. Preden a od modrej to skúsil Dahlin, ešte príležitosť za gól! V dnešnom zápase, kedy tam Švedi takto ostali prečíslení, presile. Výborne to stihol ešte Linus Johansson. Podporou ofenzívy Cousins si vylepšuje pozíciu. Dylan Cousins, Gustafsson kryje a čeli ďalším dorážkam. Ďalšia strela, už gólová! Dylan Cousins. Tak teraz opäť pomohol Perejko k tomu, aby Kanaďania mohli prejsť na opačnú stranu. To získa. Prichádza však šanca Pierre-Luc Dubois. Dobrá prihrávka na Burakovského. Burakovský a Erik Karlsson dáva gól! Ešte tam aktivita Eagla. Tu je ďalšia z tých množstva žabiek, ktoré im si Švedi pomáhajú. Oh, a je to aj gól! Dokonale zaskočený tým Vešiakom, ktorý tam má. Brodin má puk na okejke, posúva ho do stredného pásmana Markusa Johanssona a ten pečatí víťazstvo Švédov. Švédi získajú bronz a dovezú predsa len po rokoch postu medailu. V tomto čase už išlo iba o to. Zavesí bronzovú medailu. Tri korunky a Švédi víťazia súboj o bronz a porážajú Kanadu 4-2. Opäť prestrih na